No, tak dnes tu mám pre vás ďalšie video z mojich rýchlych photoshopových úprav. Dnes fotička mojej fashion boxeristky. Ako vidíte, na začiatku som si vyčistil komplet okolie a pozadie na fotografii. Spravil som to rýchlo, len len tak, aby to bolo efektné a aby mi to zabralo čo najmenej roboty, lebo zase to pozadie, dobre vieme, že to pozadie zase nie je až tak extrémne dôležité pre celkový vizuál fotografie. Potom som spravil retuš pleti pomocou frekvenčnej separácie, čo bolo celku jednoduché. Tuto som sa troška pohral celkovo akože s tým vizuálom, proste musel som jej troška tu zmenšiť krk, lebo ho mala taký skrčený, tak divno, tým, že bola taká napnutá. Potom som odstraňoval chlupky, ktoré boli v kontraste, v protisvetle, aby to vyzeralo niečo lepšie, čo bola zasa jednoduchá, rýchla robota. Vlasy som doplňal pomocou umelej inteligencie, čo úplne super funguje vo Photoshope. Každý, kto retušuje, tak vie, že upravovanie vlasov je asi najhoršia činnosť vo Photoshope. Takže s tým AIčkom to bola fakt rýchlovka. Celá tá fotografia mi trvala asi čistého času možno 10-12 minút, Tu som ešte podorábal, tuto mala také skrútené ramienko na tej podprde, tak to som takisto opravil. Vlastne všetko, čo som videl, čo sa mi nepáčilo, tak som opravil, aby tá fotka vyzerala čo najlepšie. Ono sa vždy oplatí, keď upravujete, tak všetko, čo sa vám nepáči, tak sa snažiť odstrániť alebo nejako proste odpútať pozornosť od tých častí, ktoré sa vám na fotke nepáčia. Ono to potom, tá fotka veľa lepšie funguje a je to taký ten spôsob, ako fotku čo najlepšie a najrýchlejšie a najefektnejšie upraviť. Tu som ešte upravoval svetelnosť, lebo to pozadie som chcel mať také jednoliaté, také minimalistické, jednoduché, tak tam som ešte odstraňoval svetelnosť. Jemne som zosvetloval ešte aj oči, ako si môžete všimnúť. Ako celkovo to možno nebolo potreba, ale ja to proste robím už tak, akože to je taká rutina u mňa. No, takisto som ich troška nafarbil, aby vyzerali troška tak zaujímavejšie a také, aby bolo také jasnejšie. Doplňal som ešte štruktúru pokožky tam, kde bolo treba, aby som troška zjemnil alebo odstránil také tie záhyby, ktoré vlastne pôsobia tak nepekne, pokiaľ modelka je v nejakých takých divných pózach. Celú fotografiu som samozrejme presvetlil, spravil som zjednotenie pleti, aby vlastne tá pleť pôsobila prirodzene po celej fotografii a hlavne aj jednoliato, tak uniformne, aby to má taký ten pekný nádych a hlavne môžete si potom tú pokožku prefarbiť ako potrebujete, Samozrejme, čo som nechcel, som si odmaskoval, a použil som ešte tam nejaký ten blending, aby som dosiahol pri tej tonalite aj taký ten priestorový efekt, takú tú plasticitu a priestorovosť tej fotografie, Tuto som použil ďalší nástroj Airbrush, zasa z kombinácií s blendingom. Znova tu som sa snažil hlavne presvetliť časti tej fotografie tak, aby pôsobila tá modelka čo najvyššie ako keby spotená, Takže dúfam, že sa mi podarilo, hlavne teda v tých highlightových častiach fotografie, v tých najsvetlejších, tam som to hlavne robil, aby to malo ten dojem toho takého vedlúku, alebo proste ako keby bola spotená tá modelka. Samozrejme strašne veľa som používal krivky, lebo krivky sú super vec, hlavne na to prekreslenie a na to zvýraznenie a na to hlavne ako airbrush, kde som vlastne pomocou airbrusha tvoril celú tú hĺbku fotky, že vlastne som sa iba hral so svetlom a vytváral som takú tú 3D hĺbku, ten 3D priestor vo fotografii a mne osobne sa to najlepšie teda vytvára pomocou airbrushu. Tu vidíte, že vlastne ten airbrush je veľmi rýchly a veľmi efektívny, efektný.
A hovorím, tá úprava bola fakt rýchla, že toto bola fotka, ktorá naozaj nepotrebovala nejaké extra veľké zásahy, aj keď sa to tam môže zdať, ale hovorím, tá fotografia trvala asi 15-12 minút, akože čistého času. Tu som ešte troška zosvetloval tenisky, aby vyzerali troška zaujímavejšie, aby to nevyzeralo, že sú špinavé, hej, ale aby boli také proste jasnejšie. Zase som využíval strašne veľa blendingu pri krivkách, pri tvorbe kontrastu, hej, aby ten kontrast pôsobil tak jemno, tak je tam taká finta, kde sa pomocou blendingu ten kontrast dá tak zjemniť, takže ho je taký veľmi príjemný na pohľad, že je taký fakt super. No a tu už som začal s coloringom, koloroval som to dvoma spôsobmi, najprv som zvlášť koloroval tie najsvetlejšie časti fotky do takej tyrkysovo šedej, aby to pôsobilo zase taký ten vlhko, hej, taký ten nádych, že je spotená, hej, tá holka. Čiže highlighty som dal do toho tyrkysova a zbytok fotky som sa snažil dať do takého oranžovo-červeného, oranžovo-modrého štýlu, aby tam bolo vidieť ten kontrast. Hej, keď si všimnete, tak v tých highlightoch je naozaj tá fotka taká modrá a zbytok je taký do oranžovo-červená. No, pokiaľ by si niekto mal záujem niečo takéto sa naučiť, kľudne sa pripojte na moje kurzy a všetko vás to naučím. Čaute, majte sa.